Sme lídrom na slovenskom trhu. Pôsobíme tu už viac ako 19 rokov a mnohí z našich dodávateľov rástli spolu s nami. Našich dodávateľov si vyberáme na základe 3 základných pravidiel. Kvalita, cena a možnosť dodávať požadované množstvo tovaru. Nikdy oslovujeme sami dodavatele, ale navíc dodavatele mají sami možnost přes naši platformu na webu se nahlásit, poslat nabídku a my se jim ozveme, začneme s nimi komunikovat a navážeme spolupráci. So spoločnosťou Lidl spolupracujem od roku 2008. Naša spolupráca, vnímam ju ako veľmi férovú, nám napomáha inovovať, investovať do výrobných závodov, aby sme sa zdokonalovali a aby mali sme kvalitnejšie a lepšie výrobky nielen pre zákazníkov, čo sa týka v segmente našom, ale teda aj tých privátnych značkách. Do spoločnosti Lidl dodávame prevažne z tatranskej mliekárni syry typu Camembert, syry typu Roquefort. Do spoločnosti Agrotami sú to jogurty, jogurtový program, nátierky a z syrárne Havran pološtiepky, ktoré sú väčšinou pripravované počas sezóny grilovania. So spoločnosťou Lidl sme dosiahli exportné aktivity v krajinách, v ktorých sme zatiaľ neboli, čo je veľmi pozitívne. Spoločnosť Lidl nám umožnila pripravovať produkty vo väčšom, samozrejme rozšírením na zahraničné trhy nám to v situácii vyťaženia kapacít len pomohlo. Pro slovenských dodavatelů zvyšujeme jejich podíl, nejenom v rámci Lidl Slovenská republika, ale snažíme se samozřejmě produkty potom umisťovat i na zahraniční trhy, ať už formou promocí nebo dlouhodobého listingu. V rámci Slovenska predstavujú slovenské potraviny 36% podiel zo všetkých potravín. Za posledných 6 rokov sme pritom objem nakúpených slovenských potravín viac ako strojnásobili na celkovú hodnotu 452 miliónov eur. Ak by som mala opísať spoločnosť Lidl, tak to teda lojalita, férovosť a objem, ktorý vieme expandovať pre zákazníkov spoločne na trh. Je seriózny, vníma potreby a hlavne kvalitu a slovenskú kvalitu, ktorú ocenia zákazníci v celej Európe a možno aj za ňou.